Čo si ja všímam je to, že napríklad to aj vidím. Ja som začala robiť na psychiatrii pred 25 rokmi. A môžem povedať, že tá skladba pacientov vtedy a skladba pacientov teraz je veľmi odlišná. Že o mnoho z mojich skúseností, ale samozrejme to nemám podoprené ani žiadnym výskumom, sú to len moje nejaké, to čo si všímam, je, že sa tá spoločnosť akoby viac ľudovo povedané psychopatizuje a pribúda tých poruch osobností. A čo je pre mňa ako celkom hrozné, je to zistenie, že keď prichádzajú mladí ľudia, tak prichádzajú s väčšou patológiou v osobnosti, ako prichádzali v minulosti. Aj keď samozrejme nie je to o tom, že by sme im hneď dávali diagnozu poruchy osobnosti, ale vidíme tam ten abnormný vývin. A to je pre mňa veľmi smutné, že aká generácia rastie.